Keby som bol dnes predsedom vlády, alebo budem po voľbách predsedom vlády, ak sa ľudia tak rozhodnú, tak vám garantujem, že ľudia budú vidieť ochotu štátu brániť aj ich bezpečnosť, aj naše hranice, aj naše územie a že tu nebudeme ako banánová republika, kde nám v bielej košielke pán policajný prezident odkazuje, že si máme zvyknúť, lebo aj na západe si zvykli. Tak ja mu odkazujem, že Slováci si nebudú na nič zvykať a jednoducho si budeme ako suverénny štát chrániť svoje územie bez ohľadu na to, čo robí Viktor Orbán alebo čo sa rozhodne urobiť e, e, pán kolega Moraviecky v Polsku.